Čaute, matrajďáci. Čaute, čaute. Pozdravujem vás z tohto netradičného videa. Máme za sebou obidve tohto ročné výstavy, hlavne teda tá EICMA, kde novinárske dni prebiehali predchádzajúce dva dni a kde sme sledovali všetky novinky, tak sme sa rozhodli takýmto formou si hodiť taký pokec o tom všetkom, čo je nové na sezónu 2023, s čím prišli výrobcovia a čo vlastne prinášajú pre nás. Tá situácia sa hodne mení, my sme sa po tých výstavách nachodili za tie roky hodne, sme tam nachodili kilometre po tých výstaviskách, sme chodili aj na Intermod, aj na EICMA, na obidve v jednom roku a malo to taký väčší zmysel v minulosti, hlavne teraz aj ten COVID hodne toto zmenil, že? Áno, je to tak, ja si spomínam, ešte boli výstavy aj v Kolíne, bol som aj v Paríži. Inak je tomu presne 15 rokov, čo bol v Paríži predstavený ten Transalp s takým tým okrúhlym svetlom, tiež veľmi taký diskutovaný. Čiže po 15 rokoch sa to teraz takto... A to bola vlastne ostatná verzia Transalpa. Čiže 15 rokov presne bola tá pauza medzi modernizáciami. Bolo v Paríži, bol aj Kolín, naozaj to sme chodievali, to boli niekoľkodňové tripy a na chodených kopec kilometrov, kempovanie, spávanie, kade tade... A teraz to robíme doma v papučiach. No, robíme to doma v papučiach hlavne z toho dôvodu, že aj svet sa zrýchlil. Mnohí výrobcovia napríklad na tých výstavách nie sú alebo neprezentujú tak tie novinky ako kedysi. To je jedna vec. Týka sa to BMW, Ducati, napríklad Yamahy a podobne. Kedysi to proste bola jedna novinka za druhou a všetky svetové premiéry pomaly v Miláne a nejaká časť predtým v tom Kolíne alebo ja neviem, Mníchove alebo napríklad aj v Paríži v minulosti. Čiže to je ten jeden dôvod. A druhá dôvod je rýchlosť dnešnej doby, kedy vy ako naši čitatelia alebo v tomto prípade diváci chcete tie informácie i hneď a tu aj o hodinu, dve neskôr znamená v svete dnešného rýchleho internetu, že sme zaspali na Vavrínoch. Takže toto dôvodu z domu. Kým sa dostaneme ešte k Milánu, v krátkosti sa môžeme pozrieť na nejaké novinky, ktoré predstavili títo výrobcovia predtým. Napríklad Suzuki konečne pre mňa po rokoch do dobrej, podľa mňa celkom dobrej motorky V-Strom 1050 proste predstavila, že tam konečne dá tú 21 dopredu. Roky som to spomínal, že majú fakt veľmi dobrý už vymerajúci V2 motor a predlho to trvalo, trošku skostnatené, ale toho sme sa dočkali ešte pred tým Intermotom. Rovnako aj KTM-ka takto odprezentovala svoju novú 890-ku Adventuru R-ku, zasa mne srdcová záležitosť, kde dizajnovo sa výrazne posunula k lepšiemu. Aj keď stále si myslím, že tie motorky nie sú zrovna najkrajšie, ale vieme, že čo sa týka offroadového jazdenia sú vynikajúce. No a podľa mňa celý Intermod bolo jednej jedinej novinke, že? O Hornete, presne tak. Tiež extrémne diskutovaná motorka, Hornet vždy ortodoxne štvorvalcový stroj, teraz dvojvalcový a taký menší, dosť teda pripomínajúci aj CB500-ku F-kovú, povedzme. Ale o tom modeli rozpráva, no čo môžeme my zatiaľ podľa mňa iba byť tak diplomaticky ticho, až kým sa na ne nepovozíme, si myslím. Tak by som to povedal. Dizajnovo musím povedať, že neohrúil ani mňa. Boli nejaké skice, už tie skice boli také, mne sa veľmi páči tá CBčková séria tých Neo Cafe Racerov, ktorá je, povedzme, že nie aj moderná, ale aj taká retro. Čiže tento Hornet, je tam vidno, hej, je tam vidno tú podobu, s tým tvarom svetla aj nádržov a tak ďalej. Napríklad ten motor mňa veľmi potešil, lebo už som tam tušil nejakú inú motorku s týmto motorom, čo samozrejme aj potvrdilo, ale aj tie parametre toho motora sú vynikajúce, pretože stovky cez 90 koní a 75 Nm krúťaku, proste malá hmotnosť, štihlý dvojválec, vieme, ako ten dvojválec jazdí dneska, je to možno viac preferované vozenie ako tie štvorválce, proste je to trend, čiže aj keď tradicionalisti hejtovali, že Hornet musí byť štvorválec, ja si to nemyslím a myslím si, že to môže byť oveľa zabavnejšia motorka, ako vyzerá. Tak by som ja asi zaklincoval Horneta. Tak, to vďaka tomu motoru asi áno. No. Nie zrovna na vysoké rýchlosti, ale na také technické nejaké zakrutky určite vhodnejšie, než predošlý Hornet, áno. Dobre, no a môžeme sa dostať teda na EICMA a hneď
prvá vec, ktorú ráno som písal článok, tiež ma celkom prekvapil, aj keď sa tiež o tom viac menej tušilo, hovorilo, aj v minulosti nejaké tie patenty tam boli o dvojvalcovej Suzuki a tak ďalej. Suzuki vybalila nový motor a hneď dva modely a veľmi zaujímavé. Radový dvojval, na jednej strane super, pretože teraz sme sa o tom bavili, aký je to dobrý motor, na druhej strane sa mi zdá, že už ho majú všetci výrobcovia a že za 5 rokov sa nám môže stať, že budeme si vybrať len z radových dvojvalcov, takže treba byť v strehu, povedal by som. Ale teda, jak sa to tebe pozdáva? Naháč, motor a V-strom, ktorý už nie je V? Áno, tie motory, podľa mňa už sa to jedno takto unifikuje, by som to nazval, a tie dôvody sú jednoznačné, a to je náklady pri výrobe a potom aj servisné náklady a koniec koncov aj museli už stavať moderné motory, nové, kvôli novým euronormám a už jednoducho sa im to oplatilo postaviť od základu nový motor radový, ktorý jednoducho je od úplnej podlahy moderný, ako keby mali prekopávať stále tie večkové motory. Takže tomuto sa asi naozaj nevyhneme. A naháč nový od Suzuki, k nemu nemôžem povedať normálne, že ani krivého slova, lebo Suzuki toto vždy vedela, má to taký ostrý vzhľad, vie to zaujať. Trošku mi to inak pripomína Duke, ten predok, aj tá podsedlovka trošku. To predpokladám, že ešte Suzuki nejakým spôsobom dizajnovo doladí v najbližších rokoch. Čiže za naháč všetky palce hore, toto Suzuki vždy vedela takto streetfighterovsky, alebo ako by som to nazval. A k tomu novému V-stromu, ktorý by sme asi ani nemohli už nazývať V-strom, sa asi dostaneme plynulo. No, mňa tam prekvapilo naozaj iba tá predná maska, lebo použili, je to tá istá, čo má aj ten naháč, koniec koncov aj ten rám je rovnaký, aj všetko. Ale aby sa do turistickej motorky použilo takéto miniatúrne svetlo, je to také diskutabilné, pretože V-stromy vždy mali akože veľmi špecifický dizajn, ale toto už sa mi zdá, ako keby trošku prestrelili tí dizajnéri. No, je tam vidieť na jednej strane aj nejaké to šetrenie, že to má rovnaké svetlo ako ten naháč, ale no trošku niečo iné som si predstavoval. Inak zvyšok motorky je úplne, že super. A ten zvyšok, ešte veľmi ďalšia taká zaujímavosť je tam, neviem, či si všimol, taký pomocný rám na ochranu motora. Potom to vlastne vyzerá ako koliskový rám, keby to práve, malo. Práve na ňo pozerám a práve si chystám, čo idem ja povedať ku V-stromu a to bola jedna z vecí. Že takže hádžem slovo tebe, povedz aj ty, ale je to zvláštne. Ja pozerám na ten V-strom a tam stále vidno ešte aj toho Biga, hej, lebo oni v poslednej dobe začali ten bigový dizajn tlačiť do toho V-stromu, kým predtým to boli veľké kapoty, velikánske svetla tie V-stromy mali a obrovskú takú turistickú kapotáž, tak teraz v tých posledných rokov sa presmerovali na ten bigový dizajn a toto je také fakt, že divné, ten zobák a do toho to malé svetielko a dole to niečo čo drží tú ochranu motora, je to také trošku oné. No. Tie parametre, keď sme spomínali, tak tie parametre sú trošku horšie ako keby na prvý pohľad do toho dvojvalca hornetového, keď sa budeme baviť o naháči. A aspoň teda ten naháč má 202 kg aj s natankovanou nádržou. No ten V-strom už má 230 s 20 litrovou nádržou, čiže sa hýbeme okolo 210 kg suchej. Nie je to úplne že tragické, ale mohlo to byť lepšie. O naháči si myslím, že to bude ako je u Suzuki zvykom, že to bude vynikajúca, perfektne jazdiaca motorka. Druhá vec je, že či sa páči alebo nepáči, hej? A podobne to asi bude aj ten V-strom. No, ja pri V-strome hlavne chválim tú 21-ku vpredu. To je akože za mňa ono. A teraz vyzerá, že je to nejaká móda, lebo viac menej všetci tí výrobcovia ju tam postupne dávajú. V tom strednom segmente dá sa povedať, že vždycky bola, hej? Takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. Za mňa akože veľmi, veľmi fajn takéto prekvapenie a teším sa na nový motor a na novú budúcnosť Suzuki, ktorá určite s týmto motorom bude vedieť priniesť viacej modelov a snáď v 1050-ke to V-čko tam zostane. Dúfajme. Dúfajme, no. No a prichádzame ku Honde a tá vytasila obrovský dlho očakávaný model a zasa už sme o ňom hovorili, takže nový Transalp je tu. Prijatie hneď je 50 na 50, polovica ľudí hejtuje. Polovice sa páči, čo si ja myslím, že úplne super, lepšie to Honda ani nemohla trafiť.
Tá motorka je podľa mňa úplne ideálne trafená z toho zmyslu, že komu tam dá čo chýba, chýba nastaviteľný podvozok alebo niečo, tak Honda mu chce predsa predať Afriku, ktorú tam má aj viac výkonu, aj lepší podvozok, lepšiu výbavu a pritom ten Transa vyzerá podľa mňa pekne a dokáže podľa mňa, určite to bude veľmi, veľmi dobrá, zaujímavá a asi aj predajná motorka. Čo si o tom myslíš ty? Hej. Hej, ten dizajn to úplne, aj keď to vidíš, že z 10 metrov, alebo keď sa zďaleka pozeráš na tú fotku, tak je to jasný Transalp a nie je tam žiadny, ako by som to nazval, nie že fail, ale tí dizajneri sa často snažia zaujať ľudí. Napríklad ten ostatný, tá ostatná generácia Transalpu, ktorú som spomínal, tak mala to jedno okrúhle svetlo. To bolo jasné, že oni potrebujú dizajnovo niečím zaujať, ale toto je absolútne jasný odkaz na tú generáciu ešte predtým. Aj tá trikolora, v ktorej to predstavili, všetko, sedlo, krása, tomu sa nedá nič vyčítať. Je rovnakým fontom a tak, jak na tých prvých, by som povedal, z tých prvých generácií. To normálne na tú motorku sa dobre pozerá a ja už normálne cítim, ako na nej sedím. Už ja predpokladám, že hondiaci nám to dajú ešte druhé polke marca, alebo kedy, aby sme to znova otestovali nejak prioritne, tak ako to vždy býva zvykom. Takže neviem sa dočkať aj na nový motor, aj na nový Transalp, ktorý teda no ja dúfam, že bude nejaké zahraničné veľmi predstavenie, kam by som sa rád pozrel na toho Transalpa. Mne sa ešte páči aj to označenie XL 750, že ostali pri tom, čo pri Afrike už prešli na CRF a už sme si na to zvykli, ale možno to XL by tam bolo lepšie, ale v pohode. Tam. Ale inak, fakt akože pekná porcia výkonu, krutiaku, menší motor a pre mňa hmotnosť náplňa mi 208 kg, tam ma príjemne prekvapila, pretože pred chvíľou sme boli o tom V-strome a tu je teda 17-litrová nádrž, není 20-litrová, ale stále ten rozdiel je tam výrazný. Takže za toto super. Mm-hmm. Podvozok, Transalp podľa mňa nikdy nebola rally motorka a vyslovene offroadovo. Má to v názve Transalp na výlet do Alp. Vo dvojici určite výkon bude stačiť posed a ten offroad s tými zdvihmi 290. Za mňa to, keby trafilo to, čo je. Nečakám od toho možno úplne, že konkurenta pre nejakú tenerku alebo offroadovú R-kovú KTM, ale také niečo. A 21 je tam. Nedali áno. 19. Takže u mňa splnili všetky zadania. Hej, ja ešte pripomeniem, ako si pozrám tie fotky, teda vysoké plexy, to je super. Ten nápis na boku Transalp, on sa mi zdá dokonca v tej úplne pôvodnej grafike, ktorá bola... A zaujímavá vec je, že Honda prešla späť na krídlo, čiže nemá takéto to okrúhle, normálny okrúhly emblem na nadrži, alebo respektíve na boku, ako to bývalo. Ale späť má krídlové logo. To má súvisť podľa mňa ešte retro dizajnom, že ho tam chceli dať tak, ako to mal starý. Áno. A takisto aj na podsedlovke, ako je 750-ka, takéto logo takého horského masívu, to je tiež originál Transalp. Normálne, že krása na takéto niečo pozerať. My už sme dostatočne starí na to, že sme zažili aj všetky tie generácie predtým a normálne, že s takou až... Ma to teší, že taká tá nostalgia alebo to retro je znova moderné teraz takto. V tomto presne tak. Z ďalších noviniek tam je Rebel s tou maskou, ktorú už ľudia ohejtovali, že to okopčili celé od Harleya, tak akože, ako inak. No, tak tam, ale... tak tam treba dodať, že Rebel je čisto americká záležitosť, čiže to je úplne jasné. Oni si iba potrebujú z toho kolača odhryznúť čo najviac, ukradnúť čo najviac Harleyu. Takže tam je to jasné. Tam je to úplne jasné. Mne sa ešte zapáčila CL500, ktorú by som spomenul v krátkosti. V podstate Honda super krok, nepotrebovala robiť nič iné. Zobrala Rebela 500, dvihla tomu výfuk, dala tomu trošku imidžu smiešné, v podstate jednoduché úpravy a je z toho krásny, podľa mňa Scrambleri. Hej. Už tam na výstave bol v nejakej tej verzii s takým vyvýšeným blatničkom a neviem čo, vyzeralo co. Podľa mňa fakt, ja som sa vždycky na Rebeli 500 neskutočne bavil na tej motorke, aj keď nie som vôbec milovníkom Chopper Cruiserov, nijak, špeciálne, ale tá 500 bola strašne zábavná vždycky, to mi prišlo ja neviem to nejak vysvetliť a veľa som s nimi aj behal po takých šelijakých poľňačkách, lebo som úplne blbol, presne vtedy som hovoril, že takéto dačo tu chýba. To je tak dobrá motorka na každý deň, na nič a na všetko a v tomto prebehu podľa mňa bude ešte lepšia. Neviem.
Hej, hej, hej. A ešte aj taký hipsterský nádych to má oproti tomu základnému Rebelu 500, ktorý bol taký, že povedzme, že jednoduchší alebo čo, ale tu už máš nejaký taký, ako by som to nazval, nejaký zámer, s ktorým to prestavovali, čiže taká tá hipsterčina, alebo čo, flanelová košela a brada a ideš, no. Žiadne bez brady by som sa do toho dal. Dobre, keď sme hovorili čo pre cruisere a tieto veci, tak tie dneska až tak veľmi nie sú medzi novinkami a predsa len jedna značka priniesla vyslovený cruiser a dokonca veľmi krásny, hlavne čo sa týka detailov, takže Royal Enfield. Najprv ten Hunter 350 spomeniem úplne v krátkosti, ten bol tiež už predstavený už dávnejšie, teda pred EICMO, ale zahrnuli sme ho tam. Úplne jasné, okolo tej ich 350-ky mali Meteor, teda Cruiser, potom klasika a teraz priniesli taký nahač, trošku modernejšie, polo retro, ale viac s tým nahačovským posedom a tak. Veľmi pekný je aj ten Hunter, tam by som to ďalej neriešil, však len nedávno sme dávali test z Krema 411. No ale poďme k tomu super Meteoru, takže veľkému Meteoru s ich dvojvaltom. Ako sa ti to pozdáva? Kokso, kámo, toto akože, toto ti poviem, jedna z vecí, ktoré je normálne vyslovene, že sa mi veľmi páčia, je to, že máš importéra priamo pod oknom a máš to rovno pod oknom, všetky tieto novinky, aj tieto modely, možnosť požičania, máš to tam také priamočiarejšie, než ja tu, lebo inak by som asi na týchto Royaloch nových jazdil, podľa mňa, že celý rok mám taký pocit. Krása, normálne, tanka dole. Sánka dole, veľmi, veľmi pekné stroje. Toto tí Indovia vedia a dúfam, že mi dáš aj nejaký cestovný príkaz smerom na východ, aby som znova u teba mohol aj prespať pár noci a vyskúšať nové tieto royaly. Myslím, že budú mať z toho len radosť. No a ešte k Meteoru 650. Tá motor, ten motor a takto proste poznám a viem, že je veľmi dobrý. Ja som takedy v teste povedal o tom Continentale Twin, že to je najlepšie jazdenie roka a dodnes si to myslím, pretože vynikajúca, vynikajúca motorka. Mne asi v tom kafáčovom štýle sa to vždycky bude páčiť viac ako v tomto cruiserovom prevedení, ale je treba povedať, že Royal si dal veľmi, veľmi pekne záležať. Z tých fotiek to možno až tak veľmi nevidno, ale keď som aj si pozeral to video, to priame predstavovanie a tie detaily, proste tie hliníkové dielce, to ledkové svetlo je, to všetko tam má už naozaj ten prémiový vzhľad. Upside down vidlica a proste hliníkové ovladače sú na páčkach a tie odlievané okuliare a podobné detaily. Fakt akože, síce hovoríme, že indický Royal, ale vieme, že majú veľmi veľkú budovu v Anglicku, dizajnové centrum, v tom Hinckley, či je to presne, neviem, či som dobre povedal, mesto, ale majú tých Angličanov a tí Angličania aj vystupujú často v tých prezentáciách, takže majú na to výrazný vplyv, by som povedal, hlavne na tieto európske alebo globálne modely, hej? Lebo to, čo si budujú v Indii, oni najlepšie vedia, že čo. A sú tam vraj tá čuška o ďalších zaujímavých novinkách, akože bude Himalayan s väčším motorom a podobné veci a myslím si, že to bude realitou budúceho roku. To by si Royal zaslúžil. Čoraz lepšie, rozhodne. Takže veľmi pekná Áno. premiéra. Áno, toto sa mi veľmi páčilo. Ideme ďalej, máme tu Yamahu. Yamaha takisto to nejak neprezentovala, teda že priamo na výstave formou nejakej tlačovej tejto, ale v tomto čase tej EICMA vlastne zverejnila jednu zo svojich tlačových správ. Tá sa týka hlavne turistických modelov, Tracerov a Nikena. Tracera 9 GT-čko som testoval pomerne nedávno. Vtedy tam bola tá dvojica tých displejov, tak čo sa ma všetci tí ľudia to pýtali, že aké je to dobré napad, alebo čo bolo to taký nezvyčajný dizajnový prvok a myslím, že je teda minulosťou. No takto, aby som na to upozornil. Tá nová 7-palcová prístrojovka TFT-čková je iba v modeli GT+, hej? Všetky tie nižšie verzie im zostáva ten číslo 5G, Robocop, rozdelený displej. Ale kámo, mne utekla Tracer 9 o fakt, že o milimeter mal som dohodnutý test na tento rok, ale tam sa udiali niektoré také záležitosti s tým dealerstvom, kde tá motorka bola, asi vieme, o čom hovorím. Nebudem to tu viacej rozmazávať, ale motorka teda už ako testovací kus neexistuje. Takže dúfam, že budúci rok táto GTčka plus verzia bude na test, pretože ako musím povedať, že sa mi veľmi, veľmi pozdáva. Yamaha dokonca ako prvá priniesla do motorkového sveta, ak si to všimol,
takú záležitosť elektronickú, že jednoducho, ak si v náklone, vpredu máš, je tam samozrejme adaptívny tempomat, čiže vpredu máš senzor, a ak si napríklad v náklone a ten senzor vidí pred tebou auto, alebo respektíve vidí, pravdepodobne zachytáva aj trakčná kontrola, možno nejaké dáta, a vyhodnotí, že nie je vhodné, aby si pridával plyn, napriek tomu, že pridáš plyn fyzicky, tak tá motorka nezrychluje, a naopak potom má asistenta pri predbiehaní, ak sú teda už vhodné podmienky, tak zrychluje plynulejšie a vtedy sa upraví aj semiaktívny podvozok. To sú celkom zaujímavé veci, ktoré pravdepodobne budeme čakať aj v ďalších nejakých značkách a modeloch v budúcnosti. Ale celkom fajn, že Yamaha takéto niečo priniesla, takýchto asistentov. Ja ako známy milovník elektroniky, z tohto nie som nikdy úplne nadšený, ale je väčšinou to všetko overplay, a potom keď som si vyskúšal ten adaptívny tempomat s tým radarom, tak som zistil, že to je celkom akože fajn, čiže nemám problém prehodnotiť svoje veci, ale vo všeobecnosti mám radšej, keď mám motorku, ktorá mi do toho zbytočne do toho jazdenia negibicuje, ale tak asi je to trend, tak ktorým sa budeme musieť vysporiadať nejako do budúcna. Dá sa to aj povypínať samozrejme. A veľa vecí u nás ani nedokážeme využiť. Adaptívny tempomat u nás málo kedy využiješ, ale pri presunových dňoch, a to sa mi toto leto potvrdilo aj 5 krát, že mi chýbal mi nie že bežný tempomat, ale adaptívny tempomat jednoducho. No. Takže keď za toto pozeráme trošku do tej budúcnosti, tak môžeme skočiť ku zeleným u Kawasaki, ktorí naozaj chcú byť zelení ešte viac. Nielen tou farbou na tých rámoch a motorkách, ale teda aj tou elektrifikáciou. Je to jasné, Kawa to má v predstavení a vlastne všetci výrobcovia sa vyjadrujú týmto smerom. Nebudem to hlbšie rozoberať. V Miláne nám ukázala dve hotové motorky produkčné, ZEV a Ninja EV. Sú to pomerne malé motorky stvorené pre vodičak A2 s nejakou batériou 3 kWh. Tá Ninja by mala byť na dve tie baterky, kým ten naháč na jednu. A plus sú tam boli ďalšie prototypy hybridnej motorky dokonca, kde je spojenie, je to len prototyp, to sa nebavíme o produkčnom, spojenie spaľovacieho motora a elektriky. A nejaká aj vodíková, o ktorej viac menej informácie sú skoro nulové, okrem toho, že tam je na fotke, alebo teda vystavené. Takže akože Kawasaki sa tým snaží naznačiť, že to týmto smerom pôjde. No a potom ešte samozrejme do H2 pridala nejakú tú elektroniku, čiže ukazuje a jasne to hovorí, že pôjde aj výrazne tým smerom tých spaľovacích motorov, takže našťastie dostávame tam. No, Kawasaki veľmi, už keď sme mali H2 SX-kovú tento rok na test, tak oni naozaj nabuchali do toho toľko modernej elektroniky, že to už muselo byť jasné, že oni prídu s niečím takýmto. A čo sa týka toho vodíka, ak môžem len čisto súkromne, práve tá hmotnosť v tých baterkách, to je presne to, čo na motorkách nechceme, ale ak by som sa dožil niečoho takého, že ľahká vodíková motorka, tak normálne, že budem extrémne šťastný, lebo na tom sa dá cestovať, máš v podstate neobmedzený dojazd, alebo respektíve nemusíš stráviť 3 hodiny na pumpe potom. A zároveň je to ľahké, čo sa ti zíde úplne všade, aj na okruhu, aj pri cestovaní, aj všade. To, ak sa v mojom živote dožijem niečoho takéhoto, tak normálne, že budem šťastný. No, uvidíme, kam sa to pohne. Ja osobne nie som úplne fanúšikom elektromobility v motorkách práve kvôli tej hmotnosti. Som fanúšikov napríklad skútrov a tak, a s nejakými ideálne vymeniteľnými baterkami, kde to nemusí byť vôbec veľké, kde sa to dá rýchlo vymeniť niekde na nejakej službe. V Ázii na tom pičia majú skútre s vymeniteľnými baterkami, proste na miesto natankovania za 5 minút vymeníš jednu za druhú. A tú mestskú mobilitu, to vie krásne, tam ma neštve dojazd 50 alebo 80 km, lebo hockedy to zahodím a vymením za druhú. Tým pádom nemusím tú baterku ani kupovať a má to milión iných výhod. Tam ja vidím veľký priestor pre elektrickú túto. Inak sme zabudli spomenúť, že Honda vlastne predstavila tiež ten elektrický skúter, ktorý má vymeniteľnú batériu pre európsky trh, má byť budúci rok už realitou. Ale to je taká, že si to teda nabíjaš doma, nabíjaš si to, kde chceš, ale vieš tú baterku aj vybrať. Čiže môžeš mať dve, podobne ako pre-ride koncept. Hej? Ale vieš ju vybrať, hej, ale ono je to unifikované, presne tá, ona má aj také konzorcium s určitými inými značkami Honda, presne to bolo kompatibilné a vieš si to, malo by to áno, vás, na Tajvane existujú také veľké, jak sú u nás tie Alza boxy alebo čo, tak tam sú také boxy presne na tieto baterky, alebo si nacvakneš novú a pokračuješ.
Ale ten vodík by doriešil presne tú turistiku, športové motorky a tak. Presne, presne. To by... Toto potrebujú. To snívam, o tom snívam. Osobne tohto roku som jazdil na tom Bavraku, na tom C-čku a proste tam bolo fajn po meste sa presúvať, dojazd mi to pekne ukazoval, všetko bolo fajn a potom som vybehol na Jahodnú, dojazd som mal 50, prešiel som 4 zákruty a dojazd som mal 15, pretože zrazu som sa prepol z režimu commuter na režim, aký máme bežne na motorke, teraz sa chcem baviť, teraz chcem plný výkon, chcem náklon, chcem jazdu a toto možno vodiči aut v elektromobiloch nepotrebujú, oni si aj vypnú klímu, aby ušetrili viacej baterky a podobne. Ale na tej motorke ja sa chcem baviť a ja neviem, či predstaviť motorku, kde by to takto fungovalo a kvôli tomu, že proste neprejdem ani cez Alpy na druhú stranu, lebo som sa bavil. Presne tak. Presne je to, tak, je to presne iný, tak. Iné použitie. Myslím, že tam potrebujeme niečo iné. No dobre. To je toľko trošku filozofovania. Teraz niečo z tvojej šálky. Čo taká Aprilia? Aprilia. Aprilia RS 660 vo verzii Extrema. Čo má teda SC Project výfuk a celkovo teda je to monopost, respektíve má to spolujazdcové stupačky, ale teda iba sedlo je tam jedno. A dedikovaná grafika, no krásne. Tam je super hmotnosť, tam je 166 kg pohotovostných, ak si dobre spomínam. A takisto, ak sa dostaneme, a to je len teda, to je sériový kus, ale je známe, že Aprilia spravila aj z Tuona, alebo respektíve z RSVčky spravila verziu, ak si to dobre spomeniem teraz, no, neviem ten prívlastok teraz narýchlo si spomenúť, ale naozaj také odľahčené, čisto také ortodoxné okruhové kusy a to boli nádherné. Až šupy, by som doslova povedal. Ale teda, ak už toľko sme tu spomínali aj tú budúcnosť, tak predstavili aj elektrický stroj, volá sa Elektrika s malým A na konci, čo je ako logo Aprilia. Vyzerá to ako taký motardík alebo niečo také. Tiež to sa mi to podobá na Duke, ale to je len taký náčrt, ešte samozrejme to žiadna sériová podoba, to je čisto iba taká prototypová vec. Takže toto z dielne Aprilia zatiaľ. Vyzerá celkom pekne tá elektrická, ale to tiež to vyzerá na taký menší bike. Môže to byť zábava, celkom slušná. To na nejakom poligóne sa s týmto vyblázniť, to akože áno. Dobre, zostávame ešte stále v Piaggio Group. Tam máme teraz vlastne veľmi čerstvú novinku, o ktorej sme nehovorili, už si ju dokonca stihol aj otestovať tú vestovku. To je určite najväčšie lákadlo, takže nebudeme o nej veľmi zbytočne hovoriť, ale keď chcete, pozrite si určite video, Peťo už bol v Taliansku testovať dokonca, takže to je nielen, že predstavené, ale už dá sa povedať aj otestované nami. Veľmi zaujímavá, revolučná vec pre Moto Guzzi. No a okrem toho pracovala aj na svojom V9 Boberi, hej, tak máme ho tu v špeciálnej edícii, taká povedzme, že menšia zmena, ale zaujímavá. Čiže to iba také dizajnové záležitosti, zrkadla na koncoch riadidiel, lakovanie a tak podobne. Ja som očakával, že ukážu aj nejaký prototyp niečoho iného s novým motorom, tak také boli všelijaké šumy, ale nakoniec teda žiaden prototyp na tom stánku nie je, ale tak očakávame v blízkom čase, že asi niečo sa, alebo možno nejaké spy photos, alebo niečo také, že sa... Okolo tej vestovky určite toho bude viac. Áno, áno. Ďalšia značka je Ducati, ktorá tiež teda nejako, napriek tomu, že výstava je v Taliansku a očakávali by sme tam nejakú veľkú show. Ducati vždycky mala show deň pred výstavou v minulosti, však sme tam aj boli teda mnohokrát, ale ona podľa mňa odhalila čaro tých covidových online prezentácií, tuším každý piatok plus minus má nejaký live streaming a prezentuje niečo nové, tak takto pred výstavou vyhodila nové scramblery, tú 800-kovú radu, uhladila, vyčistila, ostrejšie dizajny, svetla, trošku odľahčenie tu 4 kg, jak oni vždy, keď inovujú, tak vedia zhodiť 4 kg plus minus, 2 na motore a 2 na zvyšku motorky a farebná prístrojovka a takéto tie updaty, ktoré ten Scrambler kvázi potrebuje a myslím, že talianská dizajnerská ihla to je proste, alebo pero teda dizajnerské, to je proste radosť pozerať. Hey. Ja ešte teda pripomeniem, že oni predstavili aj V4-kového Diavela týždeň predtým, čo teda
No, vyzerá tá motorka naozaj tak futuristicky. Je to čisto, podľa mňa, čisto imidžový stroj, taký až, možno až showbike by som povedal, alebo niečo také. Pardon. On má dokonca trošku nižší výkon poladený než napríklad Multistrada, ktorá má rovnaký motor. Ale no, ja teda som si musel na to trošku zvykať, lebo teda ten talianský Ducati... Ja roky, takže... ten talianský dizajn, špeciálny Ducati, on má špecifické prvky, ktoré zrovna podľa mňa pri tom V4 Diaveli neboli až tak dodržané, čiže to asi načrtáva možno nejakú ďalšiu éru, alebo čo. Radšej si počkám, až kým ju uvidím osobne, aby som sa k tomu až tak hĺbšie vyjadroval, lebo nechcem to iba na základe fotiek posúdiť. A ešte ďalšia zaujímavosť, ktorú ešte pred V4-kovým Diablom predstavili, bola R-ková Panigale, ktorú už teda museli predstaviť aj kvôli superbajkom, a to je teda naozaj, že kúsok, normálne, že to k tomu ani, asi ani nemám slov, no to je zhmotnený, mokrý sen každého chlapca, podľa mňa. No. Tak keď sa teraz posunieme k Vespe, tak úplne neviem, či toto je zhmotnený, mokrý sen nejakého. Ale stále je to talianské, potrebuješ. Jasné. Je to trošku z opačného konca a proste Vespa, proste dizajnovo, tam dá sa to svetlo na predný blátnik, na tej GTVčke, a taký ten a vyhranie sa s farbičkami a toto im ide, a tá Vespa je strašný fenomén, myslím si, že u mnoho ľudí, a keď som to na začiatku takto začal, tak mnoho ľudí by určite prijalo Vespu do garáže, aj motorkárov všelijakých zarytých, a mnohí dokonca aj majú ku kadejakým veľkým a fakt, že športovým motorkám, no takí, ktorí na to nemajú ako ja, tak majú bežný plastový skúter, hej? Povedzme, ale Vespa je fakt akože v tomto smere fajn, aj vždy, keď som na nej jazdil, aj výzorovo to proste je na prvý pohľad vidno. To je. Áno, tak oni nemajú veľmi kam vybočiť dizajnovo, lebo stále si držia tú svoju retro líniu úplne, že striktne. Takže v podstate jediné, čo môžu, je nejaké prvky, nejaké dizajnové prvky, doplnky alebo také niečo, alebo farby teda. No a to je presne to, čo robia. A plus teda môžu inovovať motory, a to oni teda tiež robia. No, tá GTVčka má najsilnejší motor vôbec, aký v Piaggio Group, respektíve, pardon, aký sa vo Vespe kedy použil. Takže toto sa dá iba chápať, a koniec koncov tá ich popularita v Taliansku alebo aj v iných krajinách, aj v Rakúsku je úplne, že valná. Tam majú, ja neviem, tuším, možno 40% trhový podiel v Rakúsku, len Vespa teda v skútroch. Takže to je čo povedať, ľudia ju majú radi. Áno, je to šialené. A je to proste, to je zaujímavé, jak sa z modelu stala značka, hej, proste to je také, jak Jeep, proste, jak to zvidovalo, že pod názvom Jeep každý si hneď predstaví offroadové auto, tak Vespe sa svojím spôsobom toto podarilo, lebo keď sa povie skúter, tak každá tá ikona, vždycky ten piktogram vyzerá jak Vespa, hej, proste. Áno. V ľuďoch to rezonuje, je to proste tak. Máme aj jednu chuťovečku tuto, som na ňu natrafil, tak som ju tam dal. Není to úplne ľudová motorka, ktorú by sme si mohli kúpiť, a boh vie, či ju niekedy v živote uvidíme, ten Brav Superior. Nejaký sme videli napríklad aj v Bratislave na výstave. Bratislave. Ten, než bežný, to je až ťažko povedať pri tejto značke. No, oni hodne sa tam obracajú na toho Lorenza Zarabie, pretože on jazdil, je to známa osobnosť, a jazdil na Brav Superioroch, takže oni to dosť akože využívajú. Predtým mali ten model Lorenz a teraz vlastne predstavili tento Dagger, čo je, ja keď som to zbadal na prvý pohľad, ja som myslel, že to je Dragster, alebo tak, že ten názov, on je Dagger. Ono je to nejaké, ono to referuje na názov jeho zbrane, toho Lorenza Zarabia a tak. Ale podľa mňa to je Dragster, akože tá motorka, tak ako je postavená. Proste vyslovene takým spôsobom na mňa pôsobí. Oni majú svoj motor, sú ručne robené. Je to, vyzerá to akože fajn, a to, ako jazdí, si zatiaľ my dvaja môžeme len myslieť a predstavovať, ale možno v budúcnosti, možno sa nám podarí na jednom odviesť, kto vie. No, mali by sme vycestovať do Čiech, že? Tak dúfam, že sa to podarí. No, teraz na jeseň sme niečo už chystali, ale moja zlomená ruka trošku mi narušila plány, ale sadra už je dole.
a už sa teším na budúcu sezónu. Takže od chuťovky poďme ešte ďalej. Fantic Motor, firma, ktorá sa v tom takom modernejšom rozbehla teraz pred pár rokmi, možno 5 rokov, čo do toho teda kopli aj s novým kapitálom a tak. Moc sme ju nesledovali a v podstate sme ju nikdy netestovali, ale už sú kúsky aj na Slovensku. Už moji známi mi proste núkali alebo mi povedali, že toto si idú dokonca kúpiť, Caballero 500 vo verzii Rally, už si boli pozrieť túto proste v Prešove. Viem, že tie motorky už sú tu, takže si myslím, že čoskoro sa s nimi aj stretneme. To Caballero a tie Rally modely, tá Fantic teraz má motorku, ktorá ide na Dakar, čiže offroadové modely v úzkej spolupráci s Yamahou, kúpili vlastne Mina Rally fabriku, čiže tu vidím veľký potenciál, zase Taliani, hej, takže super vec, design Caballero tip-top a teraz vlastne nová 700 s motorom od Yamahy CP2-kovým, dokonca s mierne zvýšeným výkonom a pritom majú svoje vlastné trubkové rámy a tak ďalej. Vyzerá to, môžem to zatiaľ hodnotiť len z toho, čo som videl na fotkách hlavne a tak, naživo som sa ešte s Fantikom nestretol, ale za mňa veľmi, veľmi dobrá ponuka. Ja ako zástupca hipsterskej menšiny utlačanej môžem iba potvrdiť, že toto dizajnovo spĺňa, že absolútne všetky požiadavky a atribúty. Podstatné, to je presne to, čo hovoríš ty, že podstatné je vidieť to naživo, pretože ak prídeš k tej motorke a potom nejaké detaily na teba začnú nejaké nedokonale rozprávať, tak potom je to horšie. Ale tak verím, že oni toto majú zvládnuté a že sa nám budúci rok podarí na nejaké odviesť. Dúfam, musíme nejako rozhodiť tie kontaktné siete. Tak už si tú flanelovú košelu idem nachystať pomaly. No, s nejakými novinkami prišiel len aj Indian. Čo nám o tom povieš? Indian inovoval hlavne FTR-ku a priniesol jeho verziu Sport. Kto sa niekedy na FTR-ku odviezol, tak musí dať zapravdu, že to je stroj ako keby z inej planety. V tomto smere sa na ňo asi len môžem tešiť. Ja niekedy až strácam slova. Mal by som zachovať takú profesionalitu a niečo vám o tom porozprávať, ale ja si to radšej odložím na budúci rok, až keď sa s ním uvidíme osobne, alebo čo normálne, že krása. Potom inovovali trošku aj Challenger Elite, je tam taká verzia a super, zo pár ďalších takých mini zmien, plus teda nové farby na ďalších modeloch, tak to je z dielne Indianu toto pre rok 2023. To je vtedy super zábavné, samozrejme pre mňa asi najzaujímavejšie vo verzii Rally, ale tam je taká nová verzia, ktorá odkedy prišla a aj teraz si myslím, že vyzerá úplne najlepšie. Tá je fakt, že farebne vladená, aj keď sa bavíme o karbone. Tá sa mi proste najviac páči. Neviem, že táto šport nie, tá je taká viacej naháčovská. Ale vlastne môže dneska vybrať niekto až zo štyroch vlastne FTR-iek. Áno. Takže celkom zaujímavé. No dobre, to bolo v také tie najzaujímavejšie novinky. Napríklad sme nespomenuli značku BMW, ktorá tiež nebola teda na tomto. Ani vlastne na tom Intermote, aj keď zasa, že nemecká značka, takisto ani v Miláne, čiže bude viac menej všetky svoje nové veci dávať online. Niečo málo nám hodilo, ale je to len taká ochutná oka, 1250R-ko. R-ko, 1250, áno. Zopár takých zmien, tam sa niektoré výbavy, ktoré boli predtým za príplatok, dostali do série. Je tam príplatkové náklonové prisvedcovanie do zákrut, niektoré také dizajnové prvky, že napríklad kryt zadného sedla po verzii Sport máš, teda vo verzii Sport máš kryt toho sedla a nemáš tam napríklad spolujazdové stupačky, čo naozaj, že aj odľahčilo tú motorku, aj dobre vyzerá. Ja sa na R-ko teším, dosť dlho som teda na ňom nejazdil a musím povedať, že vždy to boli stroje, z ktorých som bol normálne, že až nadmieru nadšený a ja sa s týmto novým shiftkémom, teda R-ko, som ešte nejazdil a neviem sa teda dočkať na budúci rok. No naozaj aj dizajnovo, ja stále nedokážem pochopiť ten rozdiel medzi R-kom, GS-kom a RS-kom, že ako dokážu byť také priepasné dizajnové rozdiely. To R-ko je jednoznačne najuhladenejšie a
jednoznačne také najmotorkovejšie, alebo ako by som to nazval, alebo možno aj najšportovejšie, napriek tomu, že RS je ako športový turista, ale to R-ko stále je, má tak dosť navrch, čo sa týka športovosti. Ale keď už som načrtol to GS-ko, to je zase tvoja pôda a veľa, veľa sa šušká o, alebo šepka o 1300-ke GS-ku, už toľko videí, barzakých spy a všetko možné sme videli, že to je asi aj na spadnutie. Teraz sme sa nedočkali teda v tom Miláne, takže čo sa týka BMW, tak to zatiaľ uzavrieme týmto R-kom, ktoré je mierne teda vyhladené, vylepšené a tak ďalej. A ešte jedna z noviniek je, že dostala mapu Eko, to ako každá športová motorka potrebuje, takže super. Týme na presunie z Bratislavy do Košíc, si to zapneš a pôjdeš za 2 litre. Teda ale... O, dobre, trošku srandy, ale na športovej motorke mi to bude také trošku neštandardné to tam presvedčiť. A čo to bude robiť? No? Či to bude ešte hlubšie ako Rain, alebo... To trošku, že to utlmí aj kruťak, aj výkon a konec koncov má to napríklad aj RTčko a s RTčkom som bol na východe a RTčko ináč z hodou okolností nikdy nezožerie viac než, ja neviem, koľko som mal, 5,4 na ňom možno, alebo koľko, a to som lítal aj 200 na ňom a ešte aj plne nabalený. To bolo naozaj, že na to veľmi rád spomínam. A to bola dokonca aj tá sport verzia z RTčka a ti to tam ukazuje presne na tej prístrojovke, že ako veľmi pridávaš plyn a ako by si nemal, alebo že čo, neviem, že to bol, Gretu to bolí vtedy, keď pridávaš plyn, alebo niečo také. Teraz ma napadlo presne, že Kawasaki mala v tých modeloch takú tú ikonu toho eko jazdného režimu, že kedy ideš eko, tak sa ti to rozsvietí, tak to by tiež mohla byť taká Gretina ikonka nejaká, keď už máme tie TFT, že by to tam usmievala. Taký je face, a potom by plak... Zamračila, hej, alebo tak. Áno. Mm-hmm, taký, a tie TFTčkové už gifka môžu dávať, no to by mali dať asi. No to by mohli. A potom na káve by si sa bavil s kamošom o tom, ako veľmi si sral Gretu celý deň. Niekoľko sa mračila na teba. Dobre, tak zároveň sme vidíš, vymysleli, máme nejaké nápady pre výrobcov. Jedna ešte taká spravička pred výstavou preletela, lebo talianská výstava, tak sme boli zvedaví aj na MV Augustu. A tam sa dejú veci, no ona to nakopla, rozbehla všelijaké modely, super veľoček, kadečo, boli testovať a tak. A potom tieto posledné dva roky bolo také väčšie ticho, TM Augusty nejako vždycky poladila dačo. A najprv, že mala nejaké problémy aj s distribúciou, neviem čo, tak sa dohodla nejako s KTM-kou, že by im pomohla s americkým trhom severným, južným a tak ďalej, severno-južným trhom. No a nakoniec z toho vypadla správa, že KTM-ka vlastne s formou navýšenia kapitálu získala 25,1, čiže väčšiu štvrtinu podielu v MV Auguste. Tak na jednej strane, že super, že asi podporia a hlavne majú im pomáhať napríklad s tým, že vedia vyjednať. MV Auguste mala veľké problémy s tým, že bola maličká firma, robila v malých počtoch a mala problém dohodnúť ani s Brembom alebo s výrobcami kolies, doplnkov, podvodkov. Nejaké zmluvy, možno to bolo za vyššie peniaze a veľká KTM-ka to dokáže teraz pre ňu toto získať, tieto zmluvy a za lepšie peniaze tie produkty, to by mala byť jedna veľká výhoda. Len všetci vieme, ako to s KTM-kou v posledných rokoch je, aby sme sa nedočkali za 5-6 rokov MV Augusty z Mattinghofenu. Ako to? Priznám, že toto by mi asi možno až tak príliš nevadilo. Skôr keby sa tí KTM-aci neopierali, alebo kebyže im nezačnú diktovať do dizajnu MV Auguste, to je jedna vec. A tamto vlastne ten pán Rus, ktorý už dlhší čas, on aj predtým dokonca nejaké fundraisingové alebo nejakým spôsobom zháňal investorov, on vždy tak trošku v tomto mal ťažkosti. A teda evidentne sa mu v tom nedarilo až natoľko, že takto sa musel dohnúť s KTM-kou. Ale minulý rok ja som v Miláne bol a tam predstavili aj tie dva prototypy, z ktorých ten druhý ešte svet vôbec nevidel. To tam bolo iba čisto tak predstavené, možno až príliš urýchlene by som to nazval. Ale inak oni stánky aj všetko vždy majú krásne, aj tie modely, to stojí za to, oni presne vedia, ako ísť na to, len trošku naozaj s tými prachmi a nejakým spôsobom asi aj s tým predajom trošku im pomôcť. A vtedy by sa pravdepodobne, alebo teda dúfam, že sa im podarí z toho vyhrabkať a dostať sa tam, kam by si zaslúžili sa dostať naozaj, že tie
tá značka a tie motorky si to zaslúžia byť na výslni. Tebo súhlasím, ak to ostane len pri tej štvrtine, bude to len dobre pre všetky strany, keď sa to podarí, aby sa tá značka teda rozvíjala naďalej a na druhej strane, aby zbytočne KTM a jej dizajneri do toho nezasahovali, lebo potom vieme, že to bude až príliš unifikované vyzerať. No a aby zbytočne sa nedostali do excelových tabuliek, ktoré im zosekajú tam potom s trojvalcov na dvojvalce a podobné škrty. Takže toto, dúfajme, že tak bude v prípade MV Agusty. No ešte by sme mohli spomenúť Benelli na záver. Je to zaujímavý výrobca, kopa zaujímavých modelov, strašne veľa už dneska, kým donedávna mali vlastne len 500, už pustili tie ich 700-kové, 800-kové, dvojvalce, naháče, Leončína a dlho sa čakalo na TRK-čko v tejto väčšej verzii. TRK-čko v 500-ke, tá 502-ka je najpredávanejšia na tom talianskom trhu a tak dosadila tam GS-ok Afriku. Tá motorka je veľmi, veľmi, veľmi dobrá aj cenovo, aj jazdením, nakoniec u nás ich beha kopec. Takže očakávala sa tá 800-ka, na druhej strane tá 800-ka ide do segmentu, ktorý je dneska hodne pretlačený. Aj v tomto videu sme spomínali nového Transalpa, aj Suzuki a podobne. Takže to bude mať celkom ťažké, ten dizajn je tam typický Benelli toho TRK, proste zobák, trochu z multistrády a trochu zo všetkého. Áno, áno. To inak môžem potvrdiť, tam je to veľmi predávaný model, koniec koncov, keď si každý pozrie štatistiky, tak je to jasné, ale ono, okrem toho je to aj vidieť na tých cestách. Ja som bol v Taliansku tento rok, ak si dobre spomínam, trikrát a som prešiel aj Alpy, aj Apeniny. A keď som, ak by som túto trasu, ktorú som prešiel tento rok, prešiel pred 5-7 rokmi, tak zo zakrúty by sa na mňa vyvalili 4 GSA, ale teraz to bolo, že Afrika, GSO, TRKčko, TRKčko a za ním ešte jedno posledné nejaké TRKčko, nejaká baba alebo niečo také, takže naozaj to bolo úplne evidentné, že tí Taliani si ho obľúbili. Takže novej 800-ke môžeme iba držať palce, to sa tiež teším na ňu. No, inak je celkom zaujímavé, že tam boli ešte dva koncepty so značením 702 a 702X, ako keby tá istá motorka, ale pritom alebo tá istá, sama sebe konkurujúca, lebo ten rozdiel tej kubatúre je tam malý, ale pritom vidno, že to je iný motor, iný rám, alebo tak, tak celkom tomuto konceptu som úplne, že jedine, že by bol nejako výrazne cenovo na tom lepší a tá 800-ka viac prémiová, ale tak toto sú koncepty, čiže presne nevieme, že čo. Ešte tam ukázali takéto tornádo, tam je, tá predná maska vyzerá jak na tých Benelli tornádo, tých trojvalcoch, ešte stojí éry. Mm-hmm. Predchádzajúcej, takže aj k tomu, ale to zasa na báze teda tej 500-ky, takže celkom zaujímavá tá ponuka. Uvidíme, čo sa z tých 700-iek vlastne vykľuje, že na čím tam oni rozmýšľajú. Mne u Benelky trošku chýba, či už u 500-ky alebo u tej 800-ky, u toho TRK-čka niečo viacej offroadovo zamerané, furt je tam tá 19-ka a tak, čo už teda ostatní majú, tak uvidíme celkovo. Hej. Leončína a tie naháče sú ináč veľmi pekné vozenie. Mm-hmm. Tak Benelli nikdy vyslovene nestávala nejaké Endura, alebo čo, oni asi sa musia na to nejak psychicky pripraviť, alebo niečo také. Presne tak. No dobre, myslím, že sme chceli 10-minútové video a netrúfam si povedať, koľko má toto, ale myslím si, že to... Neviem, či to ukazuje niekde čas? Neukazuje asi. Či to bude viac, teda myslím si, že to bude výrazne viac. Takže každopádne sme si dobre pokecali o tých novinkách, skúsili sme takúto novú formu. Ja neviem, či sa nájde človek na tejto planéte, ktorý to dopozerá sem, toto video. Ak áno, tak prosím ťa, napíš nám niečo do komentárov, tak to akože... uvidíme čo, napíš tam... To som aj ja zvedavý. Kto to dá, tak akože naozaj klobúk dole. Na druhej strane sme sa snažili vám dať úplne také naše prvé a priame dojmy z toho všetkého, čo z tých vlastne noviniek a od Intermotu až do dnešného dňa. Takže každopádne každému, kto to dopozerá až sem, už teraz ďakujem, veľmi si to vážime. Jedna vec sú články, ktoré robíme, ale tieto videá nejakým spôsobom vidíme, že sledujete a baví vás to. Takže uvidíme, ako sa ujme niečo takéto. Keď sa to ujme, tak možno do budúcna si môžeme s Peťom pokecať na rôzne iné témy a nakoniec aj s niekým iným. Takže uvidíme, ako to bude. Takže ďakujem za to, že ste to dopozerali až sem. Díky a ja.
Ďakujem aj tebe, Peťo, za to, že si našiel čas a že sme si dobre podebatili. A ideme sa pustiť do spracovania tohto videa a nech to máme čím skôr vonku na stránke a na YouTube. Samozrejme, všetky články o všetkých týchto novinkách nájdete na Motorajde už 2 dní, takže môžete sledovať, čítať, ak ste tak naozaj ešte nevideli. Tam nájdete aj tabuľky, technické údaje a všetko to, čo sme do videa zbytočne nerapotali, aby sme vám skôr odovzdali tie emócie, ktoré z tých motoriek sme mali. Presne tak. Tak sa majte pekne, prajem vám peknú jeseň, veľa jazdenia. Dúfam, že pre nás hlavne na tých testovačkách všelijakých zahraničných a že vám čo najskôr prinešeme najnovšie testy. Majte sa pekne, pozdravia z Avia z Košic. A Peťo zo Svätého Jura. Čaves. Čaves.